Keď niekto spomenie chudnutie, asi prvé, čo každému príde na je beh. Ale ako je to naozaj? Je kardiotréning to najúčinnejšie na zbavenie sa nechceného tuku? Pravdou je, že počas fyzickej aktivity, teda tréningu, naozaj neexistuje efektívnejší spôsob, pri ktorom by ste spálili viac kalórií ako pri kardiu. Vaša pulzová frekvencia stupne a v momente, keď miniete základné zásoby cukrov, začnete spaľovať tuk. Na druhú stranu ale treba pochopiť, že silový tréning na rozdiel od kardia spaľuje kalórie aj po tréningu. A to vďaka tomu, že sa počas tréningu naruší štruktúra svalových vlákien a telo musí vynaložiť energiu na ich opravu. Plus štúdie dokazujú, že po silovom cvičení sa zvýši celkový metabolizmus, a to približne o 10%, čo už samo o sebe vôbec nie je málo. Ďalšou obrovskou výhodou silového tréningu je vytvorenie nového svalstva. A to je asi najväčší benefit pri chudnutí, lebo 1 kg svalstva v kľude, keď nič nerobíte, spáli až neuveriteľných 10 kalórií denne proti 1 kg tuku, ktorý je len 3 kalórie. Na obranu kardia treba povedať, že má veľmi priaznivé zdravotné účinky najmä na srdcovo-cievny systém a plúca. Plus bolo dokázané, že sa pri ňom vyplavuje podstatne viac endorfínov a tým pádom aj priaznivo pôsobí na vašu náladu a dokáže napríklad zahnať aj depresiu. Ale čo sa chudnutia týka, tu je jasným favoritom silový tréning a jeho kombinácie.